Vážení televízni diváci, dnešné vysielanie bude venované Hurbanovským kultúrnym dňom, piatkovej slávnostnej akadémii a sobotnejšiemu kultúrnemu programu. Prajeme vám pohodu pri sledovaní dnešného vysielania. Dni plné zábavy a kultúrneho programu sa začali slávnostne, a to kladením vencov pri soche doktora Mikuláša Konkoliho Tege. Program pokračoval v Dome kultúry, kde prebiehala slávnostná akadémia a oceňovanie významných urbanovských osobností mesta v oblasti kultúry, športu a darovania krvi. Cenu primátora získal Rudolf Poništ, ocenený bol za záslužnú a úspešnú činnosť v prospech nášho mesta. Program pokračoval oceňovaním dobrovoľných darcov krvi. Najvyššiu kňazovického plaketu získali Miloš Bílek a inžinierka Marta Bíleková. Diamantovou jánskeho plaketou bol ocenený Slavomír Rybár. Ocenení zlatou jánskeho plaketou boli Žaneta Gogolová, Darina Dienová, inžinier Tomáš Wolf a Renáta Ančinová. Striebornú jánskeho plaketu získali Darina Geletová, Kamil Pšenák, bakalár Štefan Tomaščin a Marta Užáková. Ocenení bronzovou jánskeho plaketou boli magistra Judita Bartošová, inžinier Mikuláš Čulík, magistra Marianna Gálová, Viktória Mazanová, Edita Mlinkovičová, Ingrid Naďová, Ladislav Richter, doktorka Gabriela Tornóci a doktorka Martina Tužinčinová. Ocenenie v oblasti kultúry získali nasledovné osobnosti. Doktor teológie Attila Jóža, Majka Danihelová, bakalárka Tereza Jeďuďová, Marína Opálková a doktor Marek Kajan. Ocenenie v kategórii športovec roka získali nasledovní športovci. V žiackej kategórii Nikola Stanková, Vivien Takáčová, Miriam Žigová, Liana Jarinová, Adrian Pánis. V kategórii dospelých boli ocenenými Branislav Tužinčin, Štefan Bielik, magister Matej Hamran a Anton Žigo. Piatkový večer pokračoval so show talentov, kde nám milý umelecký zážitok pripravili Lienočky z materskej školy Nový diel, ďalej Dórika Kelemen, folklórne súbory Kišbel a Rosnička, speváci zo základnej umeleckej školy, menovite Molnár Bianka, Tégláš Gergej, Jázmin Seifert a Cibor Lea, ďalej tanečno-akrobatická skupina Avant, tanečné štúdio Dance for You, urbanovská punkroková skupina Two Horizon a bratislavské akustické duo Livery. Sobotnejší program začal o 16. hodine vystúpením seniorských tancov, pokračoval dychovkou z partnerského mesta Pápa, folklórnou skupinou Vadvirák a svojím spevom vám večer spríjemnila Ildiko Ďurás. Pestrý detský program spočíval v Bing Show, interaktívnom programe pre deti, penovej párty, malovaní na tvár, ľukostrelbe či v skákacích hradoch, a exotickým bodom programu pre deti bolo Arakovo, farebný svet papagájov, ktorý potešil malých i veľkých.
Milou atrakciou bol aj vláčik, ktorý zvážal návštevníkov z mestských častí do pivovaru a neskôr aj do centra diania Hurbanovských kultúrnych dní. Na podujatí ste mohli navštíviť aj množstvo predajcov, ochutnať výborné občerstvenie a osviežiť sa napríklad aj čapovaným pivom pivovaru Heineken. Najväčšie hity Karla Gotta ste si mohli vypočuť v podaní Revival Band. Vyvrcholením programu bolo vystúpenie skupiny Beštiák a speváčky Zdenky Prednej. Večer bol ukončený skvelým DJom Channelendom s laserovou show.
We'll be right back.
Thank you.
rade ešte raz tleskať viac. Waiting.
na zem.